Cítim sa tak sviežo. Jarná energia. Fajná vodička, fajná. Už väčšia voda nepôjde tento rok asi, že? No, snehy už asi... Najväčšia časť snehu už sa stopila asi, že? Hej? Ty kokos, aj posledný. Čiže doháňa s tým snehom. Hej! No, môže byť na tej jednotke, to si ľahký. Piči.
Objemovka. Tu sú všetci v objemovke. Mám jednu špinavú. Zrovna ideme na ten kameň. Do piči. No, on spomaluje. Úplne najfamoznejší. Ania, ak sa nemám trikrát prevrátiť, tak ja už nejdem. Nádhera. Konečne v tom mojom úbohom živote trošku napätia, že sa niekto utopí alebo niečo podobné. To bol žart, ale samozrejme. Piči, kurva, kamene. To zvládame podstatne lepšie. To nás nakoplo. Paráda. Však hej len. Makaj. Ty sa nikto nešiel. Každý tu ide kvôli pňam. Ideme za nimi? Kokos, teraz dostal na frak. No? Kurde, ale mám taký pocit, že ho predere. To vydrží iné veci. Pozor! Ľuď? Mišo. Pohli!
Hádžu nám koláre. Krása. To tie kamene sú slizké, jak... Prúci oni... Ti hneď pod trénerom. Baklážan mi to nespomínaj. Na pliči ho nevidíme. Ale dajme sa tam, lebo kto zase chytíme dno. Pozor, pozor, pozor. Kde sú tí hlavátky? Všetko, to aj hlavátky by mali. Padluj, padluj, starý. Makaj! To je múdry, predtým mal vraviť. Makaj, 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 makaj! On tu je sám asi, to je zvyký. Poď, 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 makaj, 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 ale.
nechali odrbať. Borovicová vôňa, že? To je vzduch. To je nádhera, tie brehy podmité. Krása. Chci to mať chatu, čo? Jako? S tými kajakmi je asi väčšia priechodnosť, chodia asi 10 hore ešte. Viac? No. Takže to môžeš ísť, predpokladám, o mnoho väčší úsek.